Máte dosť blbých rečí v práci, v škole a ani doma vám nikto nedá pokoj. Je tu Ísť do Kokotan. Výživový doplnok pre náročné dni. Odkedy beriem Ísť do Kokotan, môj život je jedna rozprávka. Váš syn je nezvladateľný! Samé peťky a hrozí mu vyhodenie za školy! No, aspoň sa nespráva jak 50 rokov nevytrtkaná p***a. Čo prosím? Ísť do Kokotan. Práca v kancelárii ma vyčerpávala. Otravní kolegovia, šéf idiot. No Ísť do Kokotan zmenil môj život k lepšiemu. No čo je? Počúvaj ma sem, ty pojem p***us, buze, jebtý, živý potrat, zezmi jebtej takú p***anú robotu! Vy máte ale drzosť! A poriadne gule. Ste povýšení. Ísť do Kokotan užíva aj 9 z 10 lekárov. Pán doktor, často ma pichá tu pri srdci. A čo ja s tým? Voľnopredajný liek Ísť do Kokotan dostupný vo vašej lekárni. Ísť do Kokotan. Pre lepší deň. Merča video pozdraví na Mafiános.sk.